Zdar, to je Ondrej Zdrajas pri ďalšom videu a dneska si ideme zahrať novú hru. Na mojom channeli sa ešte neobjavila, je to Good Game Empire. Píše sa to G-O-O-D-G-A-M-E Empire. Táto hra má aj svoju stránku, aj na superhrách sa to dá hrať, na Kizi, aj na Kiwi, proste všade, asi. Takže môžeme hrať. Asi každý vie, no skôr tí kamaráti a tak, vie, že sa nevolám Ondrik TV, ale Nulandrik TV. Takže ak by ste na mňa chceli zaútočiť, alebo ma podporovať, že mi budete prevážať suroviny, lebo ja túto hru dobre poznám, tak si napíšte 0, NDRIKT, no, Nulandrik, Medzera TV, inak máte to v popisku videa. Možno. Takže môžeme sa vrhnúť na hru a ospravedlňujem sa, že je počuť toto. Možno to není zase tak počuť. Napríklad na nejakých nepodarených videách ma to dosť nervózňuje. Môžeme si pustiť aj muziku. Zatiaľ tam žiadna nehra, lebo to dosť laguje. Ale sa to načítava. Je to tu dobre, že únos princeznej sa načítava, šitie erbov, stávanie veže a také dobré cvičenia rytierov. Kúpanie banánov. Dosť dlho sa mi to načíta. Stiahnuť prvky hry. Inak, aby som nezabudol, už som skoro zabudol, určite si kúknite, jak sa to volá, channel Playstern, sa to píše Play s veľkým P a Stern s veľkým S. Medzi Play a Stern je taká pomlčka. Takže je tu dosť muzika, aj vtáčikovia tu hrajú. Vidíte, že nám to tu laguje, tu by mal byť taký detko s fúzikmi. Vidíte, taký plsťoško, jak ja. Dobre, takže na začiatku bohužiaľ je tento tutoriál. Nejak sa nedá zrušiť. Ale napríklad mne to bodne ten tutoriál. Lebo po nejakom roku hrám hru. Už ani neviem, jak sa to hrá. Takže tak. Ale už sa mi to darí. No, základná vec, čo je v tejto hre, mať poriadok. Ja vždy robím, majte poriadok v každej hre. Nemajte to rozhádzané, že tu budete mať obydlie, tu máme drevorúbača a tak. Tak obydlie presunieme sem dáme kameňolom, toto si môžeme rozšíriť. OK, dostali sme odmenu, ďalšiu odmenu. Toto môžeme, sem dáme farmu. Tá sa nám kým postáva a tak. Máme to pekne upratané. A čo nám vyrába? Drevorúbec samozrejme drevo, kameňolom samozrejme kameň, farma samozrejme jedlo a obydlie nie že vyrába, ale poskytuje nám občanov a potom máme väčšie dane. No, vy to tu zrovna nevidíte, je to tuto v rohu. Inak, tu máme vlastná armáda, musíme postaviť kasárne. Poviem vám takú strašnú vec, že túto hru som sa 3-krát snažil natočiť a vždy to bolo zlé. Raz mi šiel zvuk pozadu a raz obraz pozadu. Takže neviem proste, že povedal tam dovidenia a ešte som tu robil, takže je to dosť blbosť. Prvý veliteľ, no nie, že dosť blbosť, ale tak proste, že sa mi to nepodarilo. Tak, za tieto úlohy samozrejme dostávate XPčka. Som dosahol úroveň 3. A máte tu úroveň, ozdobuj. Dobre je tuto tak, dobré je, že pri tých úlohách, ak neviete, ako ju spraviť, že kde nájsť a tak, kde naverbovať, držíme spolu. Stan sa členom aliancie. Ja by som musel dať X-ko, ďalšie X-ko, tuto sú také ručičky, vy to nevidíte, aliancia, kliknúť na ne
Ale teraz držíme spolu, iba na toto zelené kliknem a hneď sa mi toto otvorí. A proste, že sa to spraví rýchlejšie. No, ja by som sa pridal do takej aliancie. To je ako nejaký klán. Alebo tak. Vidíte, klán. Tu máme truhlicu. No, zrovna to nevidíte. Ktorej dostávame odmenu. A tak. Tu tak klikneme na tých drevorúbačov a tak idú rýchlejšie. No a takže tak musíme si vytvoriť vlastný erb. Takže zmeniť farbu. Ja mám rád modrú, to asi každý vie. A zelená je moja druhá najobľúbenejšia farba. Tretia je žltá, ale zo žltého je tu lepšie vidieť. No a každý vie, alebo moji kamaráti, možno jeden, že mám rád sliepky a to si dáme takéto vtáčiky. A tu si dáme, čo je toto? Tiger, medveď, prasto, netopier. Dáme si koleso, ne, to je blbosť, aj to je blbosť. Dáme si takto meče. Meče budú modré. Ne, tam už je veľa tej modrej. Budú biele. Nie, čierne. A vtáčiky budú červené. Tak, pekný, pestrý. Takže určite píšte do komentárov, či sa vám môj erb páči. Už ani neviem jak. A už natáčame 6,5 minúty. Skoro viac. 7 už vlastne. Tak, trošku si tuto postavíme. Áno, to som vedela si. Už poznám vopred tie úlohy, čo mám robiť, takže ja už som v tomto profík. Možno, neviem, možno ešte väčší niekto profík, tuto si vylepšíme. A tuto máme úplne mega, že takáto zelená šípka. Keď na ňu klikneme, tak sa nám ukáže všetko, čo môžeme vylepšiť. Takže môžeme vylepšiť kameňolom, ešte si vylepšíme kameňolom, ešte farmu a ešte obydlie. Nemáme drevo, super. OK, tak truhla nám dá, no 100 dreva, super. Ale postav skladisko, máme postavať skladisko. Tak ho ideme niekam sem šupnúť. Dobre je, vo Forge of Empires, čo som tiež natočil, jednu epizódu. Ty brďo, vidíte, keď si stavate popredu, nevadí to. Potom spravíte viac úloh naraz. To som hovorila aj vo Forge of Empires. To som nechcel. Chcel som toto. Tak. Inak tá farma je dobrá, lebo vám vyrába jedlo a vojaci jedia. Samozrejme niečo musia. Je to dosť premakaná hra. Zas nemám drevo. OK. Takže trpil tam nádherný. Mám vlastniť. Bože. Prečo? Nástroje na obliehanie. Ale ani na to nemám drevo. Dobre. Nemám drevo. A tu ešte. Jedno drevo. Dobrý. Takže už je vlastne koniec tejto let's playu. Ale ešte môžeme veľžu. Samozrejme. Takže už je koniec tohoto let's playu. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite hoďte like, nezabudnite si pozrieť na Playsterna. A takže tak, teraz tu padla taká truhlica. OK, takže lajkujte, komentujte, nezabudnite odoberať z Fiziho, Playsterna, Ondrika TV, Domkva. To sú asi všetci, pre koho som spravil reklamu. Takže tak, tuto máme pekný lesík. Takže ak sa, no to už hovorím asi tretíkrát, ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!